Aj vecné ceny získa víťaz od firmy Aditív oleje Autokozmetika. To je jeden z našich skalných a verných partnerov, za čo tejto spoločnosti ďakujem. Ideme na triedu M3, tretie miesto Erik Boldiš z Maďarska. Jemu ešte dáme aj tú trofej, ktorú si u nás zabudol v lani. Druhé miesto Radovan Mačaj. A prvé žiadam ešte aj trofej Erikovi Boldižovi za vlaňajšiu, čo je prvé miesto, tretie miesto. Gratulujeme, potles poprosím. To sú tisícky streetové a ideme na GSX-era upravená. Gratulujeme a víťazom sa stal Stano Poživenec Hayabusa Turbo. Náš dlhoročný rekordman a absolútne víťaz, najrýchlejší Slovák, aký kedy štvrťmíru zdolal. Jeho najlepší čas na druhej buse je 7,8 a 300 v cieli. Gratulujeme. 7,4? Dobre, furt zabudnem. A poprosím ešte. Gratulujeme aj mladý pán Kotce. Zlatý je. To je inak Marianov Santandáš mu vnúk, takže jablko ďaleko nepadá od stromu. O 20 rokov tu uvidíme. Ideme na 600-ky, ktorí bodovali do šampionátu SMF. Tretie miesto Astaloš Tamáš. Stane sa, že dobre vedieť. Ideme na Open, že tretie miesto Milan Múčka, druhé miesto Julius Vágo a prvé miesto Piotr Kavčínsky. Tu tie poradia sú zmiešané, lebo tu sa vyhodnotilo na základe kvalifikačných časov. Milan Múčka napríklad pokazil v finále, ale čo sa týka kvalifikácie, bol tretí najrýchlejší v tejto triede. Druhé miesto Daniela Adam. Túto pani ja vidím prvýkrát, asi mala debut na šprintoch, ak sa nemýlim. Jatka Kalupská, tiež sme ju roky nevideli, sa vrátila. Aj Ocko pretekal, len poslednú dobu je lenivý a len so synom je tu. Kde si, Paťo? A prvé miesto Jarko Špaček, ktorý dneska asi prvej či druhej jazde spadol, ale veľký potlesk pre najmenších. Plus? Nepočuje ma. Dobre, dneska zajazdil, no tento biely Golfik starý zajazdil prvýkrát v histórii slovenského drag racingu na Slovensku čas po 10 sekúnd. Čiže ten biely Golf je najrýchlejší diesel, respektíve nie, lebo Erik Šaláta s Lupom zajazdil v Maďarsku na penetrácii od dačo lepší čas, ale Mišo Sajko dneska dá 9,8. Tak možno, že keďže sa grip trošku zlepší, lebo máme teplejší ten betón, tak to pôjde ešte dole. Čiže ten jednotkový Golf dieselový, ktorý pôjde za týmto duelom, sa veľmi oplatí odsledovať. Michal Sajko z východu republiky.
Takže pozrieme sa na pravú dráhu teda. Michal Sajko, 9-sekundový gól jednotkový. Reakčný čas si nevšíma. A teraz končím, že máme tu aj 7 Bauer, to je 38 však. Alpina. Dobre. Ľavá dráha Peter Talajka, Fiat Coupe, Turbo Plus, 4x4, jediné auto tohto druhu v strednej Európe. Na ľavej strane trati vidíme Maťa Škatona, Fiat Cinquecento, 1 liter turbo, veľmi zaujímavá stavba, pravidelný teda účastník týchto pretekov. No, takže tu stojím pri nádrži s vodou. Budete vidieť na zelenú RS3, okno poprosím hore vyťahnuť, okno. 900. Že mám povedať do mikrofónu, že zelená RS3 je zo Žehry. To je dôležité info. Hladovúľa, aj ten vysmiatý. 4. Janko závodný, potom môžeš jednu jazdu z boku dať, dobre? Tuto tú S8 pustíme. Počuješ ma? OK, ukázal, že fajn. Pustíme tú S8. Auto, ktoré blokuje cestu s ešpezetkou AA050NV, je to čierna Audi, aby sa okamžite preparkovalo, lebo je odtiahnutý. Čiže čierna Audi AA050NV, poprosíme. Už vidíme BMW M5 F-kovej generácie. Za volantom Michal Rybar. Máte Nissan 370Z Marek Eštok. To je tá 900 dačokoňová. Tak uvidíme, či bude 9.8. 9.7. Dve desatiny sa zdajú byť málo, ale to je obrovský rozdiel.
Ale treba uznať, tá zelená Audi jazdí brutálne. 2,5, 5 valec. Ale plieska. Dobre, toto mi chýbalo dneska od teba. Približne 18 metrov. Tým časom vlastne sledujú, že aký majú odpich a grip, aby laborovali s gumami, s nastavením a tak ďalej. Erkový Golf, uvidíme, či je v sérii.